Hej, tu je Jablko. Som si istý, že ste si všimli na internete ten trend celostránkových backgroundov. Pozadie, ktoré sa natiahne na kompletne celú stránku, na kompletne celé pozadie prehliadača. A dnes ukážem, ako to zreplikovať, ako takýto efekt dosiahnuť. Je to veľmi jednoduché pomocou CSS3, o niečo zložitejšie pomocou jQuery, ale je to potrebné, ak chceme tento efekt mať aj pri starších prehliadačoch. Toto je nejaké pozadie a keď budem resizovať môj prehliadač, sranda, že? Stále si udržiava ten obrázok svoje rozmery, svoje aspect ratio, ratio, čiže pomer strán má stále rovnaký a zaberá presne veľkosť toho okna. Poďme si ukázať, ako toto spraviť. Takže mám tu nejakú stránku, mám jQuery na nej a ukážeme ako na to. V CSS3, ako hovorím, je to veľmi jednoduché. V hlbokej podstate stačí HTML celému HTML elementu. Hodiť nejaký background. Dám mu adresu, mám tu nejaké image, bg1, myslím, že by som tam mal mať. A nebude sa opakovať, no repeat. Stred fixed. Čiže jeho pozícia je fixed, fixnutá, zobrazí sa na stred stránky a jediné, čo potrebujem použiť v CSS3 je takáto property background size, ktorú nastavím na hodnotu cover. A toto zopakujem pre WebKit a Moz a mohol by som to ešte aj pre Operu, ale dajme tomu, že to nechám zatiaľ tak. A za predpokladu, že sa... O, jasné. Assets images 1. Toto je síce iný obrázok. Skúsim ešte odstrániť tento cover, ako to vyzerá teraz. Hej, tento obrázok je fixnutý na stránke. Je v strede. Ja však chcem natiahnuť. To je pointa celého tohto. A v momente, keď použijem tento background size cover, cover mu hovorí, že má zabrať kompletne celú veľkosť jeho toho rodičovského elementu, v ktorom je umiestnený. Čiže on sa natiahne takým spôsobom, že zachová svoje proporcie, ale natiahne sa tak, že pokrie cover kompletne celý element, v ktorom je použitý. Čiže vďaka tomuto pomocou CSS3 veľmi jednoducho môžeme dosiahnuť tento efekt ustavičného naťahovania sa na správnu veľkosť. Dobre, čo ste si možno všimli na tej predošlej stránke, už som ju zavrel, je tento bodkovaný tento bodkovaný background tu. To je ďalšia vec, ktorá je veľmi populárna momentálne a hodíme ju tam, pretože, ja neviem, byť in znamená byť in, alebo čo. Ok, takže ja si vytvorím nejaký overlay div, obyčajný prázdny div. Tieto komentáre vždy v týchto videách dávam do divov, pretože keď niekedy, keď div neobsahuje, alebo keď element neobsahuje vôbec nič, tak odmieta brať na seba tieto CSS veci, ktoré mu poviem, že má robiť, tak on odmieta, pretože sa tvári, že neexistuje. Takže pre istotu prehliadaču poviem, že je tam ten div a obsahuje komentár, hej? Čiže nič sa tam nezobrazí, ale aspoň všetko na ne bude reagovať. No a tento overlay, toto ID overlay, nastavím mu taktiež position fixed. Umiestním ho doľava hore úplne. A nastavím mu rozmery také, že naberú kompletnú percentáž stránky. Čiže 100%, šírka 100% výška. A chcem ho celý prekryť znova nejakým backgroundom. Mám taký jednoduchý obrázok, vytvorený je to vlastne iba taká bodka a medzera. A táto bodka a medzera nechám ju zaplniť kompletne celý. Spravím z toho bodko medzerovú textúru, hej. Čiže img alebo assets image pattern alebo dots.png, to je myslím. No, čo sa stane? OK, prekrývame. Pre istotu by som ešte mohol, ja neviem, dať z-index nejaký tomu.
Možno sa mi ešte zíde neskôr. A ešte túto nejakú farbu transparent pre istotu, aby bol priesvitný a cez tú priesvitnosť bola preložená tá bodkovaná textúra. No, takže teraz máme túto vec, ktorá je ako tak štýlová a môžeme tam prípadne dať background 2, ja myslím tá teta, tá blčia teta. Jojo. Takže tak. Toto je celé, čo treba preto, aby sme mohli na moderných prehľadačoch mať takýto pekný background s vlkmi, alebo čo sú to. Keď tento vlk má roh, jednorožívo. Tento má dva, a tento nemá žiadny, to je veľký šupak. OK, predtým ako budem pokračovať, poďme si tam ešte hodiť ten text, ktorý som mal na tejto predošlej stránke. Boom, tento tu. Inspect element, pozriem sa, čo je to zač. Alex Brush sa volá. OK, Alex Brush, otvorím si Google Web Fonts. Web Fonts, Alex Brush. Click Use. Skopčím. Alebo skúsim skopčiť iba adresu. Link. Bam. Tak. Vytvoril som si link rel stylesheet a dal som tam túto adresu, čiže obyčajné CSS-ko som pridal z Google Web Fonts a teraz môžem používať podľa toho, čo mi Google hovorí Font Family, Alex Brush, kurzív. No, takže okrem tohto si tu ešte hodím jeden H1 element, ktorému dám text I'm a wolf lady etc. Neviem písať, samozrejme, neviem písať. Refresh, I'm a wolf lady, etc. A keďže to celé také rozprávkové, máme tu jednorožie a dvojrožie a nerožie, vlky, tak tomu dáme taký ten kurzívový text, taký rozprávkovo iný. Čiže H1, takýto máme font family, ja to radšej napíšem takto, normálne ako font a všetko natrieskam priamo sem. Čiže normál, aby nebol tlstý a 120 pixelov bude veľký a Alex Brush alebo kurzíva bude jeho to font family. Color bude biely, tento náš text. A ešte jedna vec, dám ho position absolute. Odsadím ho od vrchu o 75 pixelov a zľava ho odsadím o 50 pixelov a teraz dám z-index 2. Tuto som nastavoval z-index 1, ak si pamätáte, čo by ste mali, pretože to bolo asi 2 minúty dozadu. A tuto dám z-index 2, aby ten text bol nad tým mojim overlayom, aby nebol bodkovaný. Dobre, ako to vyzerá? OK, lepšie, možno ten top by nemusel byť zrovna taký veľký a možno ani taký veľký. A možno ani taký veľký. Aha, možno by som mal spraviť takýto veľmi špinavý odžup. Ešte pre istotu, kde všetkému marginy a paddingy vynulujem na nulu, aby... Aha, tam možno bola chyba. Dobre. A ešte mu chcem dať text shadow. Nejaký pekný 2 pixely. Odsadený nejakú červeno-idnú farbu. No čo som to vygeneroval? Tadá! Jej, aké to je pekné! A ako sa to resizuje? To by bolo CSS. Samozrejme, keby to otvorím v Exploreri alebo niečom podobne na hovno, tak to bude škaredé. Tak to nebude robiť to, čo chcem, aby to robilo. A poďme si... Ale môžem to opraviť pomocou jQuery a na to ideme teraz. No, tu ho máme. Beťara vrtošivého. Oh, Jesus. No, dobre. Je to teoreticky v strede, ale ako vidíme, nenaťahuje sa to vôbec nejako, takže... Keď to zmenšujem, tak je to OK, hej? To je v pohode, ale keď to zväčším, tak vidíme, že... Obrázok nenaberá veľkosti svojho kontajnera, takže musíme to nejako opraviť. Dobre, prvá vec, čo spravím, bude hrozne epická, vytvorím si script tagy.
Zbytočné v HTML5. OK, chcem, aby sa niečo vykonalo po tom, čo sa načíta celý obrázok. A viem, že keď dám window.load, keď sa mi loadne celý window, čiže keď všetky obrázky sú, tak sa mi odpáli toto. Čiže keď sa načíta môj obrázok, odpálí sa window load funkcia a môžem pracovať. Pracovať chcem avšak len vtedy, keď môj prehliadač nepodporuje tento CSS atribút background size. Teoreticky by som to mohol kidnúť do tých conditional podmienky, že ak je toto IE8 alebo menej, alebo ja neviem čokoľvek, tak sa pridá tento skript na stránku. Alebo to môžem spraviť tak, možno lepším spôsobom, možno horším, neviem. Neviem, ako to vidíte vy, ja to vidím, že asi lepším. Že zistím, či prehliadač podporuje background size a ak nie, tak odpálim skript, ktorý to spraví. A to môžem zistiť pomocou nástroja Modernizer. Poďme. Production. A toto si môžem navoliť, čo presne chcem, podporu čoho chcem kontrolovať. Mohol by som to stiahnuť celé, ale to je troška veľký kód. Ja vlastne môžem všetko odznačiť. HTML5, shim, modernizer, load. Toto myslím, že vôbec nepotrebujem. Myslím, že jediné, čo potrebujem, je background size. Kontrolovať, či mám background size. Čiže teraz môžem dať vygenerovať kód, ktorý si môžem stiahnuť. A ja... Vlastne ja ho tu už mám, toto robím len tak viac menej pre vás, čiže tu už mám tento modernizer kód hotový. Normálne by som to iba, hej, vytvoril by som si modernizer súbor, vložil by som to tam, skopčil by som tam ten kód, uložím, zavriem a môžem pridať na stránku assets.bodka, kde to mám? modernizer.js. A teraz by som mal mať prístup k modernizer objectu. Skúsim si to console lognúť modernizer. Normálne pomocou toto teraz, ten skript vytvorí takýto objekt, ktorý nesie nejaké atribúty a tak ďalej a ja ho môžem používať. Čiže keď sa vrátim na stránku, otvorím si konzolu a refreshnem, tak mi to hodí ten modernizer object, mi ho vypíše. A vidíme, že okrem iného tu je background size true. Čiže v mojom prípade tento prehliadač Chrome podporuje background size. A môžem to skontrolovať, tak to nechám si to vypísať priamo. .background size. No, alebo to alertnem, aby som to mohol pekne vidieť aj v Exploreri. Čiže alert true, pretože Chrome to podporuje. IE alert false, pretože tento nepodporuje a môžeme ísť na to, už mám zisťovanie. Nezávisle od prehliadača už viem zistiť, či podporuje background size a môžeme ísť na to. Ak môj aktuálny prehliadač background size podporuje, return false. Nebudeme robiť nič. To je koniec. Čiže Chrome skontroluje toto, zistí, že podporujeme background size a nemusíme robiť nič. Ostatné prehľadače prejdú ďalej v kóde a môžeme ísť na to. Takže ja začnem tým, že si vytiahnem window. A mimochodom, v článku na zajtra.sk budú odkazy na rôzne články a jeden z nich bude, myslím, že taký hlavný článok CSS Tricks, z ktorého práve kradnem veľa techník. Takže prečítajte si a ďakujte autorovi za to, že existuje. No tak vôbec. Čiže ja si uložím referenciu, odkaz na window a chcem spraviť čo? Chcem do tejto bg premennej, ktorú som si práve vytvoril, chcem uložiť túto adresu. Túto adresu toho backgroundu, ktorý používam na celú stránku. A čo s ňou spravím potom je, že vytvorím image, obyčajný normálny image, pomocou jQueryho vytvorím, dám mu túto adresu ako jeho source atribút a tento budem potom vždy pomocou, vždy keď sa prehliadač, okno prehliadača, keď sa resizne, tak zmením veľkosť tomuto obrázku. Čiže pre Explorer tento bude mať úplne natvrdo, jednoducho narvem mu tam obrázok a budem mu za každým meniť a meniť jeho veľkosť.
a bude to v pohode. Dobre, čiže ja si zoberiem HTML, pretože ten HTML nesie ten background image a pomocou CSS si vyťahnem background image. Zrejme ste to tušili, pretože ste borci šikovní. Dobre, OK, teraz ma napadlo, že túto podmienku si nechám na neskôr, zatiaľ zakomentujem, aby som mohol používať console log s normálnym prehliadačom. Takže zatiaľ toto bude fungovať aj pre Chrome. Na konci to odkomentujeme a bude to v pohode. Dobre, čiže ja si v Chrome nechám Modernizer, môžem zavrieť. Refresh. Ah, syntax error. OK, toto. Iba string tam dávam, nie object. Čo som vyťahol? OK, takto. Vyťahol som v HTML mám zadefinovaný background pomocou celého tohto, celé tejto URL funkcie. Hej, a rovnako sa mi to aj vráti. A toto myslím, že môže vznikať rôzne problémy, pretože ak takýmto spôsobom vyťahnem v Explorery, tak tu budú dokonca ešte aj úvodzovky. Čiže a ja vlastne chcem iba vyťahnuť túto adresu, to, čo sa nachádza medzi tým URL. Všetky úvodzovky a URL a takéto veci vyhádzať von. Najjednoduchší spôsob, alebo možno taký najrýchlejší pre mňa momentálne je použiť regex, regular expressions, ale to nebudem vysvetľovať, to není pointa tohto videa a osobne ma to ani nejak. Te kliky, haky používať ma nejak nenapĺňa, takže naštudujte si to, ak chcete, ja si iba skopčím niečo, čo už som tu mal. Tak to bam. Toto, ja to fakt neviem. Viem, že niektorí sa na tom zakladajú, že si sa dokážu z tohto vysomáriť. Ono to není vlastne ani nejaké zložité, ale ja mám zo seba vždy taký špinavý pocit, keď to používam. OK, prakticky to všetky, odstrani to URL, odstrani to zátvorky, odstrani to úvodzovky, apostrofy a tak ďalej, nahradí ich to ničím. Čiže teraz, keď si to nechám teraz konzol lognúť, dostanem priamo túto cestu, ktorá smeruje na ten obrázok. A to je presne to, čo som chcel. Takže teraz už mám vyťahnutý background. Dobre, vytvorím ten image, ktorý som spomínal. Vytvorím image, bude to prázdny image tag uzavretý a nastavím mu, aby som ho mohol targetovať, nastavím mu nejaké idčko, nastavím mu idčko background, pretože na to nám bude slúžiť. A nastavím source atribút a tomu nastavím ten BG. Toto BG je to, čo som práve teraz vytiahol, tá adresa. A prepend to body, čiže ho dám ho na začiatok body elementu. Prilepím obrázok. Ako to vyzerá teraz? Ak si pozriem elementy, tuto je ten image, hej. Priložil som ho, vidíme, že sa tam zobrazuje, čiže mám tu image a za ním je ďalší background. Dobre, takže funguje to. Ďalšia vec, čo budem potrebovať, čo mi pomôže, je zistiť ten pomer strán. Aspect ratio, hej, čiže na to, aby som to zistil, neskôr to potom použijem pri tom resize, na to, aby som zistil aspect ratio, jednoducho vydelím, zoberiem si ten môj image, ktorý som práve teraz vytvoril, získam jeho šírku a vydelím ho jeho výškou. Iba aby som vedel, ktoré z nich je väčšie. Dôležité v tomto prípade je mimochodom to, ak by som tento prepend body nepoužil, tak by CSS hodnota pre jeho height a width nebola ešte určená, pretože není prilepený naozaj v dokumente. Čiže nedalo by sa, inými slovami, nedalo by sa zistiť jeho výška a šírka, pretože tento image element by ešte len poletoval niekde v povetri a nebol by prilepený na stránku. Čiže keby sa snažíte toto spraviť, vypočte toto aspect ratio a tento prepend dáte až niekde neskôr, napríklad sem, tak by to nefungovalo. To je to, čo sa snažím povedať. Čiže prilepím ho na stránku, on nadobudne tieto hodnoty, ktoré potom môžem získať a zistím, čo je väčšie, či je väčšia šírka alebo väčšia výška, alebo respektíve zistím pomer strán. Teraz už nepotrebujem, aby ten môj HTML element mal background, pretože ho nebudem takýmto spôsobom používať, budem používať ten môj image. Čiže cez CSS nastavím background na none. Na none. Nastavím ho na none. Dobre. A vytvorím si funkciu, ktorá sa bude volať po každom function.
vytvorím si function, ktorá sa bude volať pri každom resize stránky a bude resizevať image, takže nazviem si ju resize image a ideme na to. Teraz použijem to spomínané aspect ratio a použijem ho takým spôsobom, že zistím, keďže okno môžem resizovať akýmkoľvek spôsobom, môže sa stať, že to okno bude mať väčšiu výšku ako má šírku. Takže aj to chcem zistiť, pretože ja chcem stále ten môj obrázok udržovať v rovnakom aspect ratio, v rovnakom tom pomere strán, nechcem ho zmenšovať a zväčšovať v debilných rozmeroch. Takže ja si môžem vyťahnuť, už tu mám vyťahnutý tento môj window, čo moje celé okno a znova pomocou width a height zistím jeho pomer strán. A ak tento pomer je menší ako to moje aspect ratio, znamená to, že výška tak celkom nedosahuje to, čo potrebujem. A potrebujem ho troška natiahnuť. A môžem to spraviť takým spôsobom, že zoberiem ten svoj image a zmením mu CS takto. Zoberiem image a zmením mu CSS. A šírka je v pohode, čiže width nechám auto, to je v pohode, to si sám spraví. A výšku natvrdo mu poviem, zober 100%. Po každom resize vypočítaj 100% a aplikuj to na image. Natiahni ho na 100% výšku, vždy keď pohnem s veľkosťou okna. O šírku to si vybal sám. V opačnom prípade spravím toto isté, len naopak. Čiže zoberiem ten svoj image, tentokrát nestačí šírka a potrebujem ju natiahnuť. Čiže šírku zoberiem 100% a height je OK, ten si spravíš sám, vypočítaj ho na auto. A túto funkciu chcem volať pri win.resize. Táto jQuery metóda, zavolám function a jednoducho tam spustím ten resize image. Resize image. Dobre, čiže vždy, keď budem resizovať okno, bude sa mi meniť tento... Bude sa volať táto funkcia, ktorú som si vytvoril tu, tento resize image, ale zároveň ju chcem zavolať aj po tom, čo sa táto stránka načíta. A to môžem spraviť takto. Trigger resize. Trigger resize. Trigger je jQuery metóda, ktorá mi povie spusti všetko, čo je momentálne nabindované na metódu resize. A čo je nabindované na metódu resize? Toto tu. Čiže sa mi zavolá funkcia, ktorá spustí resize image. Čiže potom, čo sa mi... Čiže automaticky mám to v rámci window.load. Čiže potom, čo sa window loadne, sa mi spustí resize a rovnako sa spustí pri každom jednom resize. OK, snaď to je jasné. Dobre. Refresh. Refreshol som, teraz tu mám image. A tento image mi tvorí môj background. A vidíme, že sa mu, že sa natiahol, evidentne bol menší ako je toto okno, takže sa natiahol na 100% a height sa počíta automaticky, pretože ten je v pohode. Akurát, že teraz tu mám scrollbar, pretože bol očividne vyšší ako to okno. Takže to môžem jednoducho vyriešiť tým, že pridám celému HTML-ku overflow hidden, aby odsekol všetko, čo z neho vyteká von. A už je to v pohode, hej. Už sa mi to resizuje, je to také trošku sekanejšie, keď budem veľmi rýchlo hýbať. Pretože to musí jQuery počítať stále znova a znova, ale je to v pohode, funguje to. S tým, že to funguje a snáď aj v Explorery. Hej, natiahlo sa mi to pekne a ideme na to. Už aj v Explorery nám to funguje. Ešte jedno také malé vylepšenie. Aby som nemusel stále volať túto metódu resize, túto metódu CSS, často je lepšie zadefinovať si normálne CSS-ko a potom pridávať a odobrať classes. Aby som vysvetlil lepšie, toto isté, čo mám tu, zreplikujem v CSS-ku. A to tak, že vytvorím si class bug width, kde dám, že width 100% a height auto. Auto. A presný opak pre bug height. Hej, je to isté, čo som teraz robil v tom CSS-ku. Tej jQuery metóde CSS. Teraz to spravím cez skutočné CSS.
to uložíme. Toto tu hádam ani musí byť, to bodko čiarky. A namiesto toho, aby som za každým volal metódu CSS, najprv odstránim remove class, image remove class a image add class a pridám mu, tuto mu dám bug width alebo height, tam bolo to ma vymyslím, že bug height, hej, jasné, to má byť bug width, je to presne to isté, ale o niečo krajšie, o niečo lepšie. Tadá! A už máme background, ktorý sa resizuje pekne, krásne sám. Ešte pre istotu by som mohol spraviť tomu backgroundu kvôli IEčku. Môže robiť problémy niekedy. Nastavím mu presne takýto istý position fixed na 0,0, ako mal aj ten overlay. Aby som si bol na istom a je to v pohodičke. Dobre, takže to by hádam aj bolo, už by to bolo, a vlastne nebolo, lebo som zabudol na toto odkomentovať tento modernizer check, čiže sem sa to dostane iba ak IE alebo niečo podobne shitty, čiže nové opery a nové chromy a nové firefoxy a tak ďalej budú pekne používať toto CSS-ko, background size cover, a ostatné sa zrútia sem do tohto jQuery pekla. Ale bude to fungovať tak, či tak. Dobre, to by sme mali. Znova taký troška dlhší turbotyp. Jemne neturbo, ale pohodička. Tak sa majte pekne. Brm.